Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Daň z ruskej ropy. Komentár o nápade zdaniť ruskú ropu špeciálnou daňou. Vyšlo v denníku SME 18. mája 2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Daňové nápady lietajú z ministerstva financí s kadenciou leteckého kanónu. Čerstou dávkou je nápad zdaniť ruskú ropu tečúcu do slovnaftu špeciálnou daňou. Na úvod treba povedať, že daň na ruskú ropu nie je unikátny nápad Igora Matoviča. Daň na ruskú ropu ako alternatívu embarga začali viacerí ekonomovia diskutovať prakticky od prvých dní vojny, napríklad Ricardo Hausmann. Oproti embargu má daň z ropy niekoľko výhod. Neznamená to okamžité prerušenie dodávok s potenciálne drastickými dopadmi na európsku ekonomiku, ale zvyšuje motiváciu rafinérií hľadať si iného odberateľa. Zároveň takáto daň znižuje príjmy do ruskej pokladnice, pretože Rusi budú musieť svoju ropu ponúkať s ešte vyššou zľavou, aby ju konkurenci konkurencieschopnú. Získané príjmy z takéto dane je možné využiť napríklad ako fond na obnovu Ukrajiny, na rýchlu transformáciu spracovateľského sektoru a podobne. No ak ste v tomto momente nadobudli pocit, že idem nápad Slovenského ministerstva financí pochváliť, takto pozor. Výkričníkov spojených s touto daňou je nemálo. Začneme tým, že takáto daň môže byť otázna z pohľadu práva. Je nadizajnovaná prakticky na jednu jedinú spoločnosť na konkurenčnom trhu, čo súťažné právo veľmi nerado vidí. Druhým zásadným problémom je jej lokálny charakter. Daň dopadajúca len na jednu rafinériu bude mať minimálny dopad na ruské exporty. Osamotený slovna si sotva dokáže vydúpať dodatočné zľavy. Zdánenie ruskej ropy by muselo byť koordinované na celoeurópskej úrovni vrátane zdanenia dovážených ropných produktov, napríklad nafty. Samotné technické prevedenie dane bude zaujímavá úloha. Ešte horúce paragrafové znenie zákona vo mne vyvoláva otázky ohľadom časového súladu porovnávania jednotlivých cien ropy Brent a ropy Urals. Naviac sa nejedná o totožné suroviny, z každej sa dá vyrobiť iná na kombinácia nafty a benzínu a samozrejme ďalších produktov. Ďalší výkričník sú budúce investície. Útlom dovozov ruskej ropy v následujúcich rokoch je viac menej istou vecou. Dokáže sa naň slovna pripraviť, ak bude musieť ročne zaplatiť desiatky, možno stovky miliónov eur na špeciálne daní. Všetky tieto poznámky ale nie sú môj hlavný problém s ropnou daňou. Navrhovaná daň síce využíva vojnovú situáciu, no nejakým spôsobom sa netýka Ukrajiny, Ruska, armády, cien energii či energetickej transformácie. Predložený návrh zákona sa týchto oblastí nijak nedotýka. Hovorí len o výhodách z osobitnej situácie na trhu. Inými slovami, jediný argument je Janošikovské darí sa vám, tak vám zoberieme. Vyzbierané zdroje nebudú nasmerované na transformáciu energetiky, nákup strategických rezerv alebo rozvoj protizdušnej obrany ani na obnovu Ukrajiny. Je to len ďalšie zdaní, ktoré majú slúžiť jedinému účelu. Financovanie nekonečnej série nových výdavkov a sociálnych balíčkov je pokračovanie mimoriadne škodlivého trendu započatého už vládami Roberta Fica a to snahy vyťahnuť z ekonomiky skoro každé dostupné euro a okamžite ho minúť na náhodné, často populistické opatrenia. Tento trend vedie nielen k devastácii slovenských verejných financí a hrozbe ich kolapsu. Hoci táto daň má v návrhu stanovený dočasný charakter do roku 2024 alebo kým nezmizne veľký rozdiel medzi nákupnou a referenčnou cenou ropy, ale zvýšené výdavky majú byť trvalé. To znamená, že keď sa neskôr vypne táto daň, bude musieť nahradiť nová trvalá daň. Lebo zavedené kolotočovné už nezruší nikto. Zároveň takýto postup vytvára imič krajiny, v ktorej môže byť akékoľvek podnikanie selektívne zdanené z večera do rána, s chábim zdôvodnením nadmerných ziskov, nadmernej marže a vlastne hoci čoho, čo sa politikom prisní. Vec za dverami je prehodnotenie osobitného odvodu z regulovaných činností, ktorému je táto daň len predskokanou.